Ahojte, milí a milé, prišiel čas. Ahojte, drahí a drahé, je čas na ďalšie knižné video. Už máme za sebou sériu niekoľkých, už sme aj nejaké knihy odovzdali a aj v tomto knižnom videu môžete vyhrať knihu, takže pozerajte ďalej. Tentokrát tematicky začíname. Je to kniha, ktorú sama o sebe napísala Kamala Harrisová, teda kandidátka na americkú prezidentku a súčasná viceprezidentka Spojených štátov. Je to, že The Truth We Hold, teda pravdy, ktorým veríme alebo ktorými sa riadíme. A je to jej životopis, ktorý je pomerne jednoducho a pomerne nie až tak na dĺžku napísaný. Teraz som počúvala podcast, inak ak zvládate nielen anglickú knihu, je to kniha po anglicky, nemyslím si, že je preložená do slovenčiny, to príde až teraz, si myslím, ale ak je, tak ma opravte a napíšte v komentároch, ale aj výborný podcast je o nej a o jej histórii na The Daily, teda podcaste New York Times. Ak ste ho nepočuli, určite ho nájdete práve v epizódach The Daily z augusta, z okolia času demokratického zhromaždenia, teda convention. Takže podľa mňa je to fajn, ak chcete vedieť trochu viac o Kamale Harrisovej a myslím si, že aj tá angličtina je absolútne zvládnutelná aj pre niekoho, kto úplne sa necíti na písanie životopisu v angličtine, čítať ho môžete. Aby sme to zase odľahčili, lebo ideme hore-dole, tak druhá kniha, ktorú vám ponúkam, je Jeleň v Paríži. Príbeh jednej kaviarne a ja mám teda extra silný vzťah k Parížu, lebo som tam nejaký čas žila. A toto je príbeh Slovenky, ktorá si otvorila kaviareň v Paríži. Nikdy neviem, koľko vám mám o tých knihách hovoriť, aby som neprezradila pointy, ale je to odľahčené, je to veľmi pekné a je to až také inšpiratívne, lebo bol to vždy jej sen a aj tú kaviareň sa jej podarilo otvoriť. Takže ak chcete vedieť viac, tak vám to odporúčam si prečítať. A odporúčajú inak aj Eva Borušovičová, ktorá je teda o niečo spisovateľskejšie, podkutejšia ako ja, takže sme v tom dve a neviem ani, ako som na tú knihu narazila, ale je to pekné, oddychové, ale je to zároveň aj zaujímavé a milé vidieť, že aké je to niekedy ťažké nielen pre nás, ale aj pre iných dosiahnuť to, čo chcú. No a ideme do tretej knihy a to je, že keď by som mala poradiť, čo neradím, lebo každý vie, čo robí, poradiť rodičom, ktorí sú už súčasní rodičia alebo budúci rodičia nejakú knihu, tak ak by som radila, tak by som poradila túto, a to je Respektovať a byť respektován. Myslím si, že je aj v slovenčine. A dokonca by som ju poradila nielen rodičom a budúcim rodičom, ale všetkým si ju prečítať. Sú v nejakej forme dokonca kurzy tohto rešpektujúceho rodičovstva. A toto bola literatúra asi jedna asi z dvoch, čo som prečítala, keď som bola tehotná s našou prvou dcérou. A teraz rozmýšľam, že si ju prečítam znova, lebo Šimon vie testovať rôzne moje limity, takže je dobre si niekedy niektoré veci pripomenúť. Ale fakt je to podľa mňa kniha viac aj o tom, že ako sa správať jeden k druhému, nie len k deťom, aj keď teda aj deti sú ľudia a mali by sme navzájom sa rešpektovať. Mohli by si to možno niektorí naši verejní predstavitelia a predstaviteľky prečítať. Uvidíme, požičiam, ak budete chcieť, ozvite sa. No a prichádzame na knihu, ktorú dávame aj do súťaže. Je to kniha Mama milovala Gabčíka od Veroniky Homolovej-Tótovej. A Veronika Homolová-Tótová je jedna úžasná žena, ktorá sa dlhodobo venuje období druhej svetovej vojny, dokumentaristike, sérii Neumlčaný. Jednoducho je to človek, ktorý vie, o čom hovorí a o čom píše. Je to tiež autorka knihy Mengeleho dievča, ktorú vám tiež odporúčam, ak ste ju náhodou nečítali. Ale toto je už druhá kniha od Veroniky a je o Jozefovi Gabčíkovi a o jeho Anne Malinovej. A ak neviete, kto je Anna Malinová, je to úplne v poriadku, pretože história o nej nehovorí, ale bola to žena, ktorá bola pre Jozefa Gabčíka nesmierne dôležitá a je to aj z perspektívy jej dcéry Alenky. Takže celé je to pekne napísaná historická časť, veľmi dôležitá časť. Mňa keď sa niekde pýtali na našich hrdinov, tak Jozef Gabčík je určite jedným z našich najväčších hrdinov a celé toto si prečítať. Je to zase návrat do obdobia, ktoré bolo náročné, ale z ktorého niektoré elementy sa môžu veľmi rýchlo vrátiť. Preto si to treba pripomínať. Veroniku som mala aj v silnej zostave, keď sme sa rozprávali o prvom ženskom transporte a je to jednoducho žena, ktorá by mala písať za mňa raz za pol roka knihu, takže Veronika, ak to pozeráš, začni písať, radím ti. A teda túto knihu dávame do súťaže. Podmienky súťaže nájdete v popise tohto reelska na Instagrame. Ak teda pozeráte na YouTube,
šup ho na Instagram a pozrite sa tam, čo musíte urobiť, aby ste získali túto knihu a rozhodne ju odporúčam mužom, ženám, komukoľvek. Moja stará mama z nej bola nadšená, aj keď teda povedala, že hrozne plakala, ale že to bola výborná kniha a mne sa páčila tiež, tak možno sa bude aj vám. Uvidíme sa teda pri žrebovaní, ak chcete vedieť, ako túto knihu získať. Pozrite sa na Instagrame do popisu Reelska a kľudne tam napíšte pomimo tú súťaže nejaké vaše tipy. Čo vy odporúčate, možno aj ja sa niečo naučím a možno ďalšia kniha bude práve tipom od vás. Dovidenia a vidíme sa o mesiac.